Ak sa pýtate, čo spraviť pred zimou s traktorovou kosačkou, je to pomerne jednoduché. Prvá vec je, treba toto všetko vyčistiť. Pozrite sa, koľko nečistôt je hlavne vo vnútri. Robí to problém kladkám, celému mechanizmu, ktorý je na ovládanie pojazdu. Všetko treba vyčistiť, v podstate to tam hnie a spôsobuje to kopec problémov. Ďalšia vec, ktorá je veľmi podstatná pri traktore, je batéria. Batéria by nemala ostávať v stroji, hlavne pokiaľ stroj stojí niekde, kde mrzne. To znamená ideálne baterku odpojiť, dobiť a odložiť na miesto, kde nemrzne. Takisto ako pri klasických kosačkách je podstatné poriadne očistiť spodok toho stroja. To znamená okolie kosy alebo aj samotný bubon. Je potrebné si ten traktor zdvihnúť, vyčistiť to, vystriekať to jednoducho, zase sa zbaviť tej trávy, ktorá tam ostala po sezóne.